Ahojte králi, tu je Blocking, dneska sme tam ďalšie videa a dneska to bude celkom ďalšie, už fakt ďalšie, informačné video. Ešte pred začiatkom videa, zabudnite like a odber, nezabudnite kliknúť zvonček a môžeme sa pustiť na video. Tak, môžeme ísť na to. Dobre, prvou vecou vám chcem povedať. Už 2 roky natáčam na YouTube. 2 roky. A ja robím niečo pre vás. A vy robíte niečo pre mňa. Už som to veľakrát hovoril, ale niektorí YouTuberi si to neuvedomujú. Niektorí YouTuberi točia pre lajky, odbery a to všetko. Ja to netočím pre to. Ja to točím pre zábavu ľudí. Aby sa proste ľudí pobavili. Nie, aby nám museli dávať lajky. Dávajte, no, jedno, čo dáte. Nie, že by som povedať chcel, len bol by som rád, vieš? Takže to nemusíte tam dávať, len môžete, ak chcete, ak vás nejaké moje video pobavilo. No, tak sa chcem o nejakých videách porozprávať. Za prvé, takéto videá ako je toto, že proste ma budete vidieť a všelijaká challenge a to všetko, budú vychádzať tak a veľmi niečasto. Budú skôr vychádzať let's play videá, ale nebojte, tešte sa na ďalšie challenge video. No, takže nejak tak a môžeme sa teraz vrniť na druhú vec, o ktorej vám chcem povedať. Ok, takže druhá vec je tá, že Minecraft. Minecraft je hra, niektorým sa môžu páčiť, niektorým nemusia. Nikto môže mať niečo iné, lenže ja zbožňujem Minecraft a Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's je toto. Môžeš pozdraviť. Ahojte. Ako sa máte? Ja sa mám dobre. A vy? No čo, Freddy? Niečo mám robiť. Nudím sa. A ja sa nudím. A čo? To vôbec nevadí. Ty natáčaš? Áno, natáčam. Ahojte, zrán dojda. Tak čaute. Takže takéto všelijaké. Dúfam, že vás budem baviť aj naďalej. A dúfam, že raz prekonáme to, čo som vždy chcel. 1000 odberateľov. Nebojte, za 4 roky, neviem za koľko rokov, ale viem, že to raz prekonáme. Takže nejak tak, že cool. A ináč sa niektorí možno divia, prečo si furt mením fotky. Lebo ja neviem, ktorá mi má ostať, ktorá je taká dobrá. Napríklad Blocking a teraz mám dať akože kocku gráza s korunkou. Ja tu akože nenájdem klasickú korunku a kocku Minecraftovú, hej? Takže ja som si musel dať nejaké ako napríklad s vypúlenými očami, ktorý tam bol, alebo ostatné. Tak, ideme sa vrátiť na ďalšie vec, ktoré chcem povedať. Vlogy. Vlogy natáčam vôbec nepravidelné. Moje prvé vlogy boli vlog v Tatrách 1 a vlog v Tatrách 2. A budú vychádzať aj vlog v Chorvátsku so Sofiou Persson. Takže buďte radi, budeme tam na 10 dní a každý druhý deň bude jedno videjko, takže sa môžete tešiť. A budú tam všelijaké zábery, možno, že bude ochutnávka, hej, toho, ale pochybujem, raz sme to chceli urobiť, nepodarilo sa úplne, nie. No, takže môžete sa tešiť na vlogy. Tak. No. Chcem sa vrhnúť na ďalšiu vec. Pa, ideme na ďalšiu vec. Dobre, tou ďalšou vecou je,
komentáre. Mňa nebaví furt pozorovať komentáre, ktoré sú tam napísané. Hejt komentári sa mi vôbec nepáčia. A mám ich tam milión. Mne sa najviac páčia tie komentáre, ktoré sú ku mne úprimní, ktorí mi povedia, že čo si myslia. Plusy a minusy. Ale nie tí, čo hneď na mňa hej zaatakujú. Toto nie. Ja nie som atak. No. A budem 3 dní natáčať s KitKat. Možno nikdy neviete, pokiaľ neviete, kto to je, tak to nevadí. Nemusíte vedieť. Už som s ňou jedno video natočil. Tak nahlasím. Dobre. Takže nebojte, budú vychádzať čeliaké let's play. A kto si všetci myslia? Natoč Baldiho. A daj Baldi z Batix. Tak Baldi z Basics točiť nebudem. Mrzí ma to, ale stalo sa. Ani Granny, ktorá je teraz trendom, čo? Nebudem točiť, lebo nedá sa postupne, takže nevadí. A toto by bol asi koniec videa, takže zanechajte na začiatku like a odber a pekný komentárik a zahlasujte, čo by ste chceli na budúce video. Tak majte sa!